Už roky stretnete na Hodruských jazerách presne na Silvestra medvede. Presnejšie ľadové medvede. Ešte presnejšie žiarske ľadové medvede. Tento rok ale 2 dni meškali a prišli si zaplávať o 2 dní neskôr. Bol problém na Salamandri, že začali zasnežovať, voda klesla, veľmi nebol dobrý vstup. Tak sme to pozmenili a našli sme tento pekný spodno Hodruské jazero, čo je veľmi pekná voda. Tu je dobrý vstup, čo vlastne budete vidieť neskôr, a tak chodíme sem. Túto nedeľu sa ich zišlo 12. Teplomer ukazoval plus 4 vzduch a 0,4 stupňa voda. Najprv si vysekali do ľadu dieru a potom sa bez váhania vrhli do vody. My sme jeden z mála klubov na Slovensku, ktorý nepoužíva neoprenové rukavice, ako si všímate. Ani jeden nemá neoprenové rukavice, ani čiapky vlnené, zateplené, lebo otužujeme celé telo a tak sa snažíme. A popri tom robíme aj výstupy, napríklad na Sitno 6. januára každoročne, kde otužujeme zasa vzduchom. A vzduchom je 20-25 krát jednoduchšie ako do tej vody vojsť. Voda je ako najextrémnejšie, najťažší pre otužilca vstup. Pre zdravotné benefity postačí na otužovanie aj 1-2 minúty vo vode. Skúsenejší si tam popudnú aj 10-15 minút. Je taký konsenzus, že okolo 20-22 minút je ešte bezpečné na tú hranicu, že už je riziko pre tých priemerných ľudí. Ale my niektorí, žiaľ, máme aj nadváhu. A potom vyskúšali sme minulý rok, že koľko ten organizmus nesie, tak sme si po minúte pridávali a zo dvaja sme spravili 35 minút vlastne v ľadovej vode po krk bez ochranných pomôcok. No tak ja som začala úplne nečakanie. Prišla ku mne kamarátka, tá čo bola predtým, a ja som ju videla na internete, že otužuje, tak som ju akože pochválila, že ju obdivujem, a ona mi povedala, že však poď aj ty so mnou, v nedeľu ideme. A to bolo v piatok a ja som sa slúbila, teda, že pôjdem. No a tak som začala otužovať, ma to tak chytilo, že už tretí rok. Tak už je to asi tretia sezóna toto. A jedna vec je kvôli zdraviu, troška otužiť, troška posilniť tú imunitu. A vidíte, no. Začalo sa, vyskúšalo sa a už si neviem predstaviť, že by som nechodil, takže kvázi chodíme celý rok takto. Začal vlastne môj manžel a ja som sa len pripojila, takže vďaka nemu. A koľko rokov praktizujete? Myslím, že 3,5, Ivo, je to? Však? 3,5 alebo 4. rok, myslím. Ja sa veľmi dobre cítim, ako super, mi to pomáha na všetko. A dokážem vám, že sa tak dobre cítim, že sa znova vrátim do vody. Podľa odborníkov takéto otužovanie je prospešné na všetky druhy ochorení, od kožných, pohybových, žilových až po posilňovanie imunity. Jedine, čo lekári neodporúčajú, sú ochorenia srdca. Podľa nášho rýchleho prieskumu medzi 12 otužilcami nebol nikto počas doby ich otužovania chorý a dokonca nemali ani koronu. Aspoň, podľa ich slov, nevedeli, že ju vôbec mali. A preto takýto životný štýl odporúčajú každému. Stačí prísť od októbra do marca, každú nedeľu o 10. na Hodruské jazero a vďačne mu pomôžu a zaučia pri prvých krokoch pri vstupe do ľadovej vody.